Ahoj, zdravím všetkých v tejto skupine. Poznaj sám seba. Sľúbil som, že nahrám video a na akúkoľvek tému, ktorú si v komentári pod predchádzajúcim videom, ktoré som spravil, zvolíte. No a v komentári padla jedna otázka, že ahoj Janko, povedz nám niečo o privtelencoch. Toto je hodne zaujímavá téma. Niekedy je hodne srandovná, zábavná, ale niekedy býva aj hodne ťažká táto téma, ak sa nevieme zbaviť pochmurných myšlienok, alebo nám pribudnú nejaké nutkavé pocity spraviť niečo nie veľmi pekné vo svojom živote a nevieme, odkiaľ to stále pramení, prečo sa to stále opakuje, prečo nás to otravuje. Tak tieto veci sú väčšinou, majú podobu, sú skôr také abstraktné, hej, čiže sú to skôr, ja to vnímam väčšinou ako čierne hmloviny alebo čierne machuľky a tieto väčšinou sa nachádzajú v našom poli a väčšinou nejakým spôsobom sa presúvajú do tej prednej časti čela, kde pôsobí aj cez tú spánkovú, aj cez tretie oko a vytvára to určitú manipuláciu, vytvára to určité podsúvané projekcie, ktoré sme mohli prevziať od druhých ľudí. A často sa stáva, že tieto, tieto projekcie môžu preskakovať na nás podobne ako blchy, hej. Čiže sú to vlastne čierne machuľky, ktoré keď sa priblížia do blízkosti človeka, ktorý rieši podobné veci, alebo človek, ktorý je moc otvorený a má nedoriešené nejaké témy strachu, bolesti, nedostatku alebo zranení, tak tieto témy, keď idem napríklad, ja neviem, mám spoločné stretnutie alebo idem na nákup do Teska, hej, prevalí sa kopec ľudí okolo a keby si požiaril človek slniečkom cez to nákupné stredisko, cez ten plafón, lebo ja som to často zadával napríklad, keď som si volal v určitom období archanielov, archaniel Azrael napríklad, alebo archaniel Gabriel, tak mal som takú skúsenosť, že ako náhle sa ukázalo svetlo, tak začali sa pohybovať čierne maličké bodky, ktoré sa začali schovávať ako postavičky za stromy v parku, hej, keď sa prežiaril park. Podobne, keď ide človek do obchodu, do toho Teska, tak môže tam mať, že jednoducho každý ten nakupujúci si vo svojom poli nesie tieto zlepence, a tieto maličké čierne fliačky, keď prechádzame okolo a dojde k nejakej interakcii s niekým, stačí pohľad do očí alebo sa pozdravím a prejde tam myšlienka posudzovania, hodnotenia, automaticky dochádza k interakcii energetickému lúču, výmene energií, toku energií, či už je to cez srdce, či už je to mentálne pole z hlavy do hlavy. Tá telepatia tiež funguje, alebo sa prepájame na úrovni emócií a ideme až do úrovne brúška, čiže cez brúško sa napríklad môžeme prepájať. No a tým pádom sa vytvorí vlastne tá dráha, kde sa presúvajú potom tie hmloviny cez tie farebné lúče a niekedy nám upchávajú niektoré časti tela, začíname byť zatvrdlí alebo hodne sarkastickí, začíname v podstate cítiť, že chceme niekde nejaké témy u druhých ľudí provokovať, alebo sa to dotýka nejakých našich strachov, ktoré sú hodne hlboké a tým, že človek má pocit, že sú to jeho strachy, tak začína si blokovať ten príliv hojnosti tým, že začne pochybovať sám o sebe alebo začne mať nejaké pochybnosti o ľuďoch, ktorí ho majú radi, ktorí ho prijímajú a tým pádom je ponorený v tej hmlovine. Čiže
Jednoducho povedané, tieto čierne hmloviny môžu na seba naberať rôzne formy. Sú to len abstraktné nejaké ako symbolika, hej, nemá to veľakrát konkrétnu podobu. A ono, keď sa to priblíži cez to tretie oko alebo cez to čelo, tak sa to môže tá čierna hmlovina nabrať nejakú podobu nejakej tváre, hej, ktorá sa nám nejakým posmieva alebo vyhrožuje. Ľudia, ktorí sú nevedomí, väčšinou zachytia nejaké myšlienky sarkastické a potom sami si začnú robiť srandu zo seba alebo z druhých ľudí, pretože ona tá hlava je vlastne ponorená v tom poli. Hej? A nevedia, že vlastne nejakým spôsobom tam majú niečo, čo by sme mohli nazvať akože v úvodzovkách ako privtelenec. No a o to ťažšie je to, ak ten človek je unavený. Ak zažíva v živote nejakú krízu alebo apatiu, teraz sa blížia napríklad dušičky, ľudia budú myslieť na svojich predkov, na pozostalých, začnú navštevovať tieto posvetné miesta, cintoríny, páliť sviečky, no a vtedy ono je dobre známe, že kde je tá naša koncentrácia, to mentálne pole, tak tam prúdi naša pozornosť ako lúčom. Ono je to veľmi rýchle. To prepojenie telepatické alebo pocitové je rýchlejšie ako to svetlo, hej, zákon svetla. Čiže my máme ako ľudia veľmi rýchlo sa vieme prepojiť ako schopnosťou nacítiť, navnímať na kohokoľvek, koho máme radi, hej. A to je presne o tom, že kebyže myslím na svoju dcerku v škôlke a sa teraz na ňu nacítim, tak hneď cítim chrbát, obličky, teplo a už mi to ide. Čiže ona ma má veľmi rada, hej. A vnímam ju, ako sa tam teraz má, že tam má tú radosť, hej. A v niektorých hodinách, keby som sa na ňu navnímal, tak napríklad v niektorých hodinách začína byť už smutno. Moc tam nechce byť, pretože okolo obeda žihnutia spať a už je to také, že už by najradšej tento čas preskočila a bola by najradšej doma, už by najradšej, keby boli tie 3 hodiny. No a vtedy sa človek môže nacítiť, ak sa v tom človek v tom momente nacíti na hocikoho z rodiny, kto aktuálne v tom momente niečo zažíva, tak môže to cítiť cez svoje telo, môže cítiť tie myšlienky, môže cítiť tie pocity v brúšku, môže cítiť to pálenie, napojenie na chrbte. A v podstate to sa volá empatia. Hej. A cez túto empatiu človek môže na seba tým, že sa moc totožňuje alebo že to moc prežíva, tak môže si naťahať na seba presne tieto kvality, ktoré ten druhý človek zažíva. A to by sme potom mohli už sa priblížiť alebo nazvať presne tej téme, že privtelenci, ono to má rôzne podoby, ale rôzne tieto entitky, tieto hmloviny, tieto esencie, ktoré sú skôr takých nižších vibrácií, takých tmavších farieb, sivých, čiernych alebo rôznych takých, môže to mať aj kvalitu farebného spektra, ale rozliším to od tej čistoty tým, že je tam zamiešaná taký tmavší odtieň, hej. Čiže keď napríklad mám červenú niekde a krásne by to žiari v tej koreňovej čakre, tá hojnosť, tá sila, tá schopnosť prejaviť sa tu na zemi, tak u niektorých ľudí si človek môže všimnúť, že to má nejak trošku zahmlené, že to má ako keby, má to tmavší odtieň. Hej, to isté platí o pohľade do očí, hej. Môže byť, keď človek sa zameria na niekoho, alebo sa predstavuje, podá ruku, je tam pohľad do očí, tak môže sa zrazu cítiť byť ospalý, hej. A okolo hlavy sa väčšinou okolo očí, aspoň ja to tak vnímam, sa potom vytvárajú rôzne hmloviny. A niekedy to človek môže cítiť, že pred tými očami má ako keby vrstvu, nejakú hmlovinu a chce sa mu spať. Aj v tej najlepšej hodine, hej, keď mám byť ráno čulý,
tak zrazu príde na mňa vlna únavy, hej, o 10. alebo o 4. Krátko po sieste, keď si človek môže zdriemnúť, tak zrazu je prekvapený, že však pred chvíľou som si oddychol a zrazu na mňa prichádza ďalšia vlna únavy. Tak to je presne toto, hej. A toto sú presne tieto čiastočky, ktoré sú na nás nejakým spôsobom nalepené a ktoré na nejakým spôsobom nám to naše vedomie alebo našu senzitivitu nejakým spôsobom nám ju tlmia, hej. A my upadáme potom do tej ilúzie, do tej depky, lebo tie vrstvy sú prekryté cez nás. Táto téma, ktorá je napríklad tu v komentári spomínaná pri vtelenci, má aj hlbšie korene, hej. Napríklad dá sa to rozobrať z rôznych iných pohľadov, pretože aj ľudia, ktorí pracujú napríklad so svetelnými bytostiami, volajú si napríklad anielov alebo na nejakých nanebozatých majstrov bohyne, dosť známe historické osobnosti, tak sa stáva, že títo ľudia nejakým spôsobom zachytia tie myšlienky, ten tok, čo im chce tá postava zdeliť. To sa volá vlastne to channelovanie, hej, že napojím sa cez ten svetelný kanál, cez ten stĺp svetla, cez hlavu a ten, ktorý je jasnovidný, môže vnímať tú priehľadnú tvár tej nejakej historickej osobnosti, ktorá povedzme dosiahla osvietenie alebo bola veľmi známa tým, že bola nejakým liečiteľom, tak táto komunikácia, táto priehľadná tvár sa môže objaviť predo mnou, čiže ako keby spomienka na tú tvár, na ten obrázok, hej, tá môže aj niekedy ožiť, tá mimika, keď tomu verím. A niekedy sa stáva, že táto postava, keď nám niečo sdeľuje, tak ten náš kanál sa prepojí na vedomie toho človeka. A to vedomie, keďže je priehľadné, môže prechádzať cez to naše telo. Hej. A môže sa tá postava spriehľadniť cez naše fyzické telo. Čiže prelínajú sa tie obrysy priehľadnej tváre a začína sa meniť naša energetika, naša aura, naše aurické pole. Pretože sa s niečím spájame, prepájame, je tam nejaká komunikácia, je tam nejaké stotožňovanie, posudzovanie alebo preciťovanie. A toto by sa tiež dalo nazvať, že to je také krátkodobé ako keby telenie, a vtedy sa nám napríklad rozvíjajú nejaké schopnosti, hej. Že ak na niekom lipneme, že veríme, že ten človek nám pomôže a sledujem ho na YouTube, nejakého človeka, ktorý má skupinové prednášky a fandím mu, je pre mňa veľkou inšpiráciou, oporou, tak jeho vedomie už len tým, že na ňom myslím, alebo ten človek myslí na nás, môže to byť aj podvedomé, že o tom vedome nevie, ale to podvedomie to zachytí. Tak to vedomie môže prísť v tých hodinách, kedy to nečakáme za nami, hej. A môže nám niečo zdeliť, alebo nám môže niečo uvoľniť v tele. Závisí to od tej kvality toho vedomia, aký je tam zámer. No a toto všetko sa deje cez nás, a nie je to len o tom, že je to okolo nás, hej. Ono to vlastne prechádza cez nás. A je vždy na nás, čo si do tela pustíme, čomu veríme, čomu venujeme pozornosť do svojho systému a čo v nás aj zostane. Pretože keď skončí toto spojenie, táto komunikácia s niekým, koho máme veľmi radi, na koho myslíme, tak niektoré témy môžu ostať pootvorené a aj keď to spojenie už ako nejakým spôsobom odznie, tak môže stále v nás niečo ostávať, čo sme prevzali ako fragmenty duše, čiastočky duše, rôzne kvality, názory, projekcie, emócie od druhého. Môže to ostať v nás. Hej. Čiže ten bunkový systém, tá voda, ktorá preteká cez to telo, hej, telo je plné vody, to je jedna veľká schéma, jeden veľký vodič, tak niekde sa nám to
môže uložiť v týchto tkanivách, v týchto bunkách, v týchto orgánoch, napríklad ťažké pocity, krivdy, viny, ak mal niekto zranenie a zdieľal, čo sa mu počas dňa stalo, tak tým, že sa moc naciťujeme, to môže ostať v nás, niekde v podbrušku. No a tieto bloky potom pokladáme za svoje. A sa nám to prelínajú potom tie spomienky, tie obrázkece pred očami. No a tá naša mysl to šrotí. No a my, keď nie sme v tom nadhľade, tak sa s tým stotožňujeme a ono to zároveň programujeme, zároveň tomu dávame tú svoju životnú energiu a živíme to. Takže tieto veci fungujú, či už na vedomej alebo nevedomej úrovni, na pocitovej, myšlienkovej. A naozaj to má rôzne podoby, od hmlovín, od rôznych fľačkov, ktoré sa presúvajú z človeka na človeka ako blchy a ktoré, keď sa priblížia k tomu tretiemu oku, tak nadobudnú nejakú podobu, hej. Nejakú tienistú postavu, sivú, čiernu alebo farebnú. Niekto je na peknej úrovni, ale môže mať nejaký problém, že niečo s nami chce ešte doriešiť, niečo ho pritiahlo ku nám. Buď nás chce inšpirovať, učiť, pretože k nemu zliadame, ale zároveň tam sa vytvárajú nejaké lipnutia, hej, nejaké nitky. Takže je vtedy dobre naozaj požiadať si o pomoc tej svojej iskričky, Matky Zeme, tých svojich sprievodcov, ak niekto nemá ten vzťah s Matkou Zemou taký, že tam nie je tá dôvera, že je tam proste, že to na to neverí, tak môže si naozaj volať aj rôznych pomocníkov, ale treba mať na pamäti, že to nemusí byť z toho čistého zdroja, hej. Preto my robíme tie sedenia, aby sme sa napájali priamo na tú iskričku, ktorá je v nás, na tú iskru stvoriteľa. No ale môžeme si kľudne spraviť nejakú krátku meditku a môžeme si ukázať teraz nejaké techniky, ktoré by to nejakým spôsobom rozpúšťali, tieto hmloviny. Takže ono tých technik je veľmi veľa, akože dá sa napríklad. Môžem si teraz predstaviť, že si zapáľujem sviečku, hej. Takže ak má niekto po ruke sviečku, môže si ju naozaj zapáliť. A ak ju nikto teraz nemá, tak dá sa tak, že dám si takto ruku, hej, jemne sa jej takto dotknem. A teraz tá ruka, keď sa jej takto dotknem a takto sa krásne ako keby do strany pohne, tak si môžem predstaviť, že keď sa jej dotknem po tretíkrát, tak z tej fyzickej ruky, ja ju schválne nechám tu, si môžem predstaviť, že vyjde priehľadná ruka, čiže eterická ruka. Každý človek má priehľadné vedomie. A môže si teraz predstaviť, že vyjde tá priehľadná ruka, áno. Môžem si teraz predstaviť, že sa pohľadím takto po tvári a cítim ten pocit. Hej. Znova sa pohľadím, znova cítim. A teraz si predstavím, že vyjde tá priehľadná ruka z tejto dlane a pohľadím sa jemne a cítim to, môžem to vnímať. Hej. A môžem teraz si predstaviť, že táto dlaň, táto priehľadná teraz zapaľuje sviečku, áno. Krásny plamienok. Hej. A teraz sa zameriam, môžem si to predstaviť a dívať sa teraz na to svetlo, na tú sviečku, hej. A už len tým, že som zameraný na ten plameň priamo, hej, tak môžem cítiť ten tlak, môžem mať v očiach tú iskru toho plameňa. Môžem teraz cítiť to prepojenie s tým plameňom, ako rozžiaruje ten priestor okolo mňa, okolo mojej hlavy. A to svetlo, ktoré prežiaruje, ktoré sa stáva súčasťou mňa, pretože som s ním prepojený, môže teraz ukázať tie hmloviny, tie tiene, ktoré sa rozostúpili a môžem teraz vnímať, že ktoré časti v tele mám nedoriešené, ktoré témy otvárajú tú príležitosť, aby sa na mňa lepili podobné situácie, podobné hmloviny, ktoré mi len zrkadlia tieto moje nespracované strachy, pretože keby tam neboli,
tak tieto hmloviny nemajú dôvod, nie sú priťahované svojou vibráciou, svojou kvalitou do nášho poľa. A oni sa potom takto prejavujú. Vytvára sa tam tlak, vytvára sa tam pole, čiže som zameraný na tú sviečku, na ten plameň. A teraz mám okolo seba ako keby takú zlatú svetožiaru, hej, alebo takú prežiarenú. A ona vytláča krásne tieto tmavé hmloviny, hej. A teraz, keď už som si toho vedomý, čo je veľmi dôležité, lebo už to môžem cítiť, ten tlak, už to zaznamenávam, zachytávam, tak teraz tomu môžem dať zámer. Hej. Môžem požiadať tú svoju dušu alebo tú úroveň srdca, môžem sa tu pohľadiť krásne dlaňou. Pohľadím sa, že sa mám rád, že so sebou počítam, hej. A môžem osloviť tú svoju iskričku. Hej, poviem jej ahoj a zadám jej, aby sa táto situácia vyriešila tým najlepším spôsobom pre mňa. Čiže zadám, aby to bolo uvoľnené, rozpustené do svetla, aby to bolo preliečené, aby boli tieto moje energetické trhlinky, nejaké zranenia alebo niečo, čo to pritiahlo, tak aby to bolo scelené, aby to bolo znova zahladené tou bezpodmienečnou láskou. No a teraz sa nechám prekvapiť, verím tomu, že už je to hotové a už to len pozorujem. Že pozorujem teraz v tom poli, ako sa tam vytvára biele svetlo a krásne to vyťahuje smerom hore. Jemne, jemne a môžem vnímať odozvu, ako keby cez uši, tú tóninu, tie hlasy, ktoré sa bránia, ktoré pomalinky sa stišujú, ako kričia a pomalinky sa to upokojuje a odchádza to preč. Pomaly sa to rozpúšťa ako také vlásočnice a stráca to formu, stráca to tú podobu tej hmloviny, tej sivej, čiernej. A čokoľvek sa mi chcelo ešte pripomenúť cez tú tvár, cez tie priehľadné obrázky alebo rozhovory, tak môžem vnímať tú komunikáciu, že čo mi to chcelo ukázať, o čo sa to snaží. Ale zároveň to len pozorujem, vôbec sa do toho nejakým spôsobom nezapájam, hej. Nechám sa prekvapiť, ako to tá moja iskrička vyrieši. No to teraz môžem cítiť na chrbte jemne chladivý pocit, hej, presne ako mám stavce za krkom. Môžem cítiť jemné brnenie cez tretie oko, ako to krásne odznieva, ako to ide von. Môžem teraz cítiť, ako sa mi vracia do očí ten prítomný moment, že začínam byť v tele, začínam byť plne vedomý tu, čiže to je tá síla prítomného okamihu. Vracia sa mi tu tá iskra, pretože tá hmlovina je zrazu preč. Je uvoľnená, je rozpustená, hej. A toto je vlastne to uvoľňovanie z toho, s čím sme sa nejakým spôsobom stotožnili alebo nejakým spôsobom dovolili cez to posudzovanie, cez to podvedomé pritakanie niekomu, kto sa nám spovedá, že čo sa mu počas dňa stalo, tak niekde si ani neuvedomujeme a nejakým spôsobom na to kývneme hlavou, že áno, že má pravdu, hej. A tým pádom sa vlastne stotožňujeme s tou kvalitou, ktorú ten človek stále živí, kumuluje, otvára, zdieľa, rozpráva o nej. A nejakým spôsobom sa tieto veci potom na nás nabaľuje. Takže tieto témy, ak sa chcete pýtať, môžete sa pýtať, je ich hodne veľa na túto tému. Hej. Ja nechcem zachádzať do nejakých hlbších tém, ale kľudne, ak má ešte niekto nejakú otázku, tak sú rôzne formy prejavenia sa, na ktoré sa dá rozprávať a sú aj rôzne formy spôsobov, ako sa uvoľniť, ako to uvoľniť, rozprúdiť. Hej. Mne sa krásne rozžiarilo srdce, mám tu jemné teplo, bielu iskru, takže toto, čo sme teraz robili so sviečkou, úplne stačí, hej. Ale dôležité je tam ten zámer, že nie len, že tomu venujem pozornosť, ale že aj
počítam so sebou, hej, že oslovím tú svoju iskru, oslovím to svoje vnútro, hej, a nech sa to zariadi, že tomu verím a dôverujem. A tretí bod je najdôležitejší, tak ako to robíme na sedenia, že to pozorujem tú zmenu, preciťujem, vnímam, ale nie za cenu toho, že sa s tým stotožňujem, že sa do toho zapájam, do tých rozhovorov. Jednoducho to nechám, nech sa to plne prejaví. Hej. Takže tým pádom sa oslobodzujem a tým pádom, že je tam ten voľný priebeh, tak sa to krásne rozpúšťa. Takže zatiaľ len toľko na margo tejto témy a kľudne píšte pod toto video, že ak sa chcete ešte niečo spýtať, Janko, takáto situácia sa mi udiala, takáto téma a, a stále ma to otravuje, hej, že jednoducho dá sa urobiť veľmi veľa spôsobov, ktorý vám je nejakým spôsobom sympatický, blízky a môžeme si kľudne najbližšej meditke zavolať, ja neviem, nejakého sprievodcu, alebo môžeme svolať fialový plameň, môžeme pracovať s esenciou minerálnych, rôznych minerálov, zavolať si esenciu kvetín, liečivých bylín alebo kryštálov, ametist, rúženín. Môžeme si zavolať prítomnosť rôznych iných spôsobov, ako dosiahnuť cez tú esenciu uvoľnenia tú harmóniu. Hej. Je tam veľmi veľa spôsobov. Máme tu minerálnu ríšu rastlín, máme tu ríšu svojich zvieratok, svojich pomocníkov, potom tu máme ríšu svojich predkov, máme tu ríšu anielov, archanielov, rôznych osvietených bytostí, máme tu ríšu zákonov svetla, zákonov bezpodmienečnej lásky, zákonov, ja neviem, napríklad toho fialového plameňa alebo zákon súcitu. To všetko nám pomáha rozpúšťať a uvoľniť tieto stagnácie v tele. A potom môžeme ísť do tej 7. roviny a prepojiť sa s tou esenciou stvoriteľa a môžeme to robiť takto napriamo. Takže je veľmi veľa spôsobov, a môžeme si týmto prejsť aj takéto krátke videá. Dobre, ďakujem všetkým za pozornosť. Kto chcete, pýtajte sa. Ďakujem. Ahoj.